Witajcie, mili was, ja się odnieu z wynikającej hry Last Train Home. Budeme pokračovat dalej, no a nevím, jestli na to samozřejmě už dočka, na toto kvalitné pokračování tejto vynikající hry. Spotřeba výdrže se mení podle vzdálenosti od vlaku. Tato, čo má s tou laparoskopiou stále, tato Alžbeta? Já nevím. Strašně zvláštne. No. A spotřeba, čiže týchto můžeme povolat naspäť. Myslím, že to takto máme vyriešené. Tu jsme zobchodovali všetko, čo bylo treba zobchodovat. Máme tu nějaké věci, které se dají koupit, ale myslím si, že nebudeme to tu nějako preháňať. Máme málo peňazí totiž to. Počkej, a ten kaviár? Koľko by sme teraz mohli predať? Nekúpili sme ho za lacnejšie? No, určite sme ho kúpili za lacnejšie. Určite. Tak sme možno mali kúpiť viac. Ale nevadí, to je život. A život je čo? Život je gombička. OK, odvolať chatu. Dobre, povoláme ich naspäť. Vlak ide pokadial? Vlak môže stáť chvíľočku, myslím si, že to vydržíme. A máme ešte veľké množstvo kilometrov, kým sa dostaneme tam, kde sa chceme dostať. Takže pôjdeme ešte dlho. Ja by som vylepšil ešte ďalší vagón, ale máme málo látiek, máme iba 160 látky. Takže neviem, či to je rozumné. Potrebujeme niekde nájsť viacej látky. Ale kde? Takže môžeme to teoreticky vyobchodovať, aby sme si vylepšili tie vagóny. Myslím si, že to vylepšenie tých vagónov je celkom dobrý nápad, podľa mňa. Neviem, čo tu máme sa bej vykričníky. Niečo nás tu na hra akože snaží upozorniť na niečo. My si môžeme dať aj nejaký prehľad. OK, máme tu nebezpečných vlkov. Ináč vlci nás tuším môžu tiež nejakým spôsobom prepadnúť, ak mám správne informácie, milí diváci. OK, čiže ideme ďalej, ideme do Lazanu, sa dá povedať. Čiže si nastavíme niekde sem. Vyžešíme tu problémiky, ktoré máme. To znamená, že nemáme tu žiadne delníka. Dáme sem Maximálna drápa. Sem dáme Bedžíka Kopeckého. A tu dáme koho? Môžeme sem dať... Počkej, máme nočnú zmenu, takže sem môžeme dať napríklad Jozefa Mejzlíka. Tam máme to vyriešené? Lokomet chýbe technik. Počkaj, nemáme tu na den nočnú smenu nikoho, čiže to musíme takto spraviť. Čo to tu... Lala. Delník nám chybí. Dáme sem Dušana Hudečka, môžeme ísť na to. Čiže pustíme to tu. Maximálny prevodový stupeň. Dajte do toho všetky sily, ktoré máte k dispozícii. Ponáhľame sa, milí diváci, fajnoví. Samozrejme, nezabudnite mi do komentárov napísať, ako sa vám zatiaľ páči táto séria. Podľa mňa to je naozaj dosť dobrá hra. A keď by mala mať dosť veľa hodín, takže si nie som istý, že ako to bude vyzerať na našom kanále. Máme málo paliva. Mám pocit. Počkaj, my sme si mohli pozrieť, koľko nás bude stať palivo dostať sa až do sem. No, toľko paliva rozhodne nemáme. To je nejaký jak zbraň. Tu nám treba niečo bojovať? Alebo sa tam dajú kupovať zbranie. Ohoho! OK, to je rozumné. A kde tu máme niekde nakreslené, kde si môžeme kúpiť ako keby palivo? Môžeme ísť aj na drevo? Dosť o mne, co ty? Tie sa vykecávajú. Tu treba pracovať. Žiadne vykecávanie. Tu je toho naozaj veľa. Možno sa zastavíme niekde tu a pôjdeme na tieto tri miesta. Tu máme nejaké váhy, tu nech sa bude dobre obchodovať. Dobre, dorazíme do Riazanu a pošleme niekoho do lesa, samozrejme. A tam je dobré, keď je lovec, expert na prežitie a bylinkár. Čiže by bolo dobré, keby sa pošleme všetkých. Čiže máme tu nejaké dôležité informácie. Majú tu veľký tábor. Vojsko im pomôže s prácou na farme.
Kvôli bojom zostáva málo ľudí, aby pracovali. Vyšli četu do vojenského táboru. Kde je ten vojenský tábor? Tuto? Alebo to je priamo tu? Kde je ten vojenský tábor? Vyšli četu do vojenského tábora. Možno tu? Joj, tak to ti je ešte celkom ďaleko. Kámo, to ešte túto dole. My tu musíme prejsť ešte normálne cez milión miest. Dobre, už som sa zvlákol, že sa tu dejú nejaké zaujímavé veci. Dobre, bolo by dobre, keby zoženieme niekoho lovca, experta na prežitia bylinkára naraz. Čiže poďme normálne si spraviť, že rozpustiť četu. Rozpustíme obidve a spravíme si toto všetko. Čiže potrebujeme lovca, máme. Potom potrebujeme... To nebude ono. Experta na prežitie a ešte bylinkára. Bylinkára asi vôbec ani nemáme vo svojej... Vo svojom portfóliu by som to nazval takto, kebyže toto čo je? Neposeda. Všetci sú tu nejakí neposední. Je dokonca komunista tento jeden, to je zaujímavé. Nebude mať problém nejakým spôsobom bojovať proti červeným? My tu nemáme vôbec nikoho takéhoto, čo by sme potrebovali, čo je bylinkár. Ešte raz poďme na to. Expert na prežitie. Potom, škoda sa to nedá nejako zoradiť, že ktorí sú dôležití na tú misiu. Lovec na prežití a to je všetko. Keďže tam pošleme len dvoch, čo by sa dialo? Toto je nejaká zlikvidovaná asi za to, že... To môže byť ten debuff za to, že dostala do tela. Raz. Dva. Tri. František Dvorky, dvorský alkoholik. Tu samé debuffy fungujú, kámo. Ešte pošleme tam teda Františka Dvorský. Počkaj, on tu niečo vymýšľa iné. Tak tam pošleme Jan Mareček možno. Jedlík? Tak to by som ho neposielal, lebo zase tam niečo vyparatí. Nemotoru tam tiež nechceme poslať. Oni sú všetci nemotorovia. No tak to je zvrklý, komunista neposedá. To je tiež dobrý. Počkaj, to je žena, táto je tiež dobrá. No, tak akože, no, chápeš. Dobre, tak pošleme tam proste Františka Dvorského a potvrdiť a... Nemáme teda toho bylinkára k dispozícii žiadneho. To ja neviem, prečo nemáme bylinkára. Možno nám zomrel predtým. Ten to má celkom statný. Ten môže mať tiež dobré výsledky. Pošleme tam tohto. Za to, že je statný, tak možno, že bude sa mu dariť. Ó, tohto máme všetko vylepšené, čo sa dá. Možno by sme mohli niečo tu ešte zadefinovať. Čo by sme mu také dali? Dáme mu technika? Dáme mu strelca asi. Dobre, chodte na to, lebo už tu zdržujem hodinu s týmto. A tu sa dá iba obchodovať, čiže hospodár lupič. Hospodár a lupič. Lupič. Dvaja lupičovia. A hospodár. OK. Únava. Smola. Smola. To je dobre, no. Nasadiť. Dobre. Ideme na to, milí diváci. Poslali sme dve čety, aby sa vykonali nejaké prieskumné agentúry. Potom pojeme sem.
Musíme zohnať nejaké uhlie. Sa to paliva celkom bojím. Nemáme dosť paliva, aby sme došli ani sem. Takže budeme musieť asi obchodovať s palivom, kámo. No ale nemám ani dosť peňazí. Čo urobíme? A tak možno nájdeme nejaké palivo, tomu moc neverím. Počkaj, my sme neboli ani v tomto Zarajsku. A to iba, tam sa iba obchoduje, nie? Myslím, že sme tam boli. Pohoda. Problematická situácia si vyžaduje problematické riešenia, milí diváci. Fajnoví. Ináč, mohli sme mať ešte tretiu čatu a tu napríklad poslať loviť ryby, ale to si myslím, že to by bolo moc rýchlo na nás. Dobre, čiže vy ste dorazili na miesto činu? Aha, oni sa tam budú preskúmavať, tak možno, že niečo získame. A vy budete ťažiť drevo. Bylinky jedlo. Nemáme bylinkáže! Nemáme bylinkáže! Prohľadali sme rozblázda, nazbírali sme všetko, čo sa dá použiť. Výborne. Máme lovca a máme experta na prežitie. To znamená, že by sme mali mať... Okej, ešte, že Kamil Haraba s nami chodí. Hadraba, kámo, tie mená. To vyzerá, aké by bol úplne, že salamista. Okolo neho by lietali gulky a on by si povedal, že dobrý deň, pane, chci tady bydlet. Úplne tak vyzerá, kámo, si už mne, že on tam vysedáva cigarov, že OK, gulka nič neznamená. OK, získali sme plus 7 jedla. Myslím si, že plus 7 jedla je, kámo, extraordinary naviac jedlo. Čiže v lese ste to všetko vybavili, takže by ste mohli ísť teoreticky domov. Teda. Dobre, choďte domov. No, domov. Choďte proste back. Teoreticky môžeme dojsť až po tady, ale to by som povedal. Títo majú ešte celkom... Takže by sme mohli ísť niekde sem. No, máme tiež obchodníka, ale takže... Kámo, čo si spravil? Ja nie, počkaj, ja to nemusím dať. To ani nedám. Už ja som si myslel, že to mám kliknuté a minus 660, že to sú všetky moje peniaze. Akože morálka je určite dôležitá, by som povedal, ale nie je tak, že nebudem mať peniaze, chápeš? Strelný prach. Výbušný granát. Granátov máme koľko? 10 granátov, no. Granáty sú drahé, no. Kúlomet šaučat. Počkaj, to sú tie zbrane majú úrovne, to znamená, že keď chceme lepšiu úroveň, tak bude mať lepší dostrel a neviem čo. Výskumu strelila výbušninu, sa dá ešte niečo aj vyskúmavať. Počkaj, tu majú mosina normálne, my máme mosina vôbec. 25 metrov a mosin má tiež 25 metrový dosah. To je to isté. Krátka puška. Vedia, že všetky pušky majú 25 metrový dosah, tak to niečo nemení na tejto situácii. Ale musí ne možno presnejší, 40%. No, jak som si myslel, kámo. Kadence 60 m. Doba prebiehania 2 sekundy. Koľko stojí... Kámo, musí stojí 15 000, chceš povedať? Je 947, a keby predáme toto? Jednu. Ja chcem ho vyskúšať. Jasné, čiže by sme museli doplatiť, ale podľa mňa ten mosin môže byť lepší, no. Dobre, nebudeme špekulovať, ale sú to dôležité veci, podľa mňa. Dobre, toto sme vybavili, čiže tu nemáme čo iné robiť, len musíme ísť potať, ale to napríklad. No a môžeme ísť normálnou rýchlosťou, lebo nemá to pre nás zmysel ísť inou. Nemá to pre nás ísť zmysel momentálne, pretože aj takto to dokončujeme. Takže môžeme ísť slabšou rýchlosťou, aby sme šetrili palivo. Jemne. Myslím, že to palivo máme hodne málo. Dúfam, že tu sa dá niečo... Lebo ja čo spravím, keď nebude mať palivo, kámo? Čo teraz? Čas byl pozastaven. Prečo? Aha, tu sme dokončili toto.
Toto místo bolo tak prázdne, jak to vypadalo z dálky, ale majitele tam nechali pár vecí, ktoré môžeme použiť. Našli sme tohle. Byla tam kovárna a spoustu dobrého kovu, ktorý sa nám môže hodiť. Hádam, že to bylo príliš ťažké, takže to nemohli vzít so sebou. Mohli by sme hovoriť aj ako žena, kebyže chceme, teoreticky. Palivo 12 kusov, to je dosť málo, ale 69 kovu, to je dosť veľa. Ideme preveriť náš vlak, že čo sa dá vylepšovať z kovu. Vystúžený podvozek možno. Jasné, to by šlo. A... Zvýši rýchlosť oprav. Zníži náklady na opravu odolnosti o 30%. No kámo, to sú dosť dobré veci, ale... To sú celkom slušné veci. No budeme musieť porozmýšľať, že čo dáme, vylepšíme, čo sa týka kovu. Lebo keď ho budeme mať dosť, tak asi lepšie vylepšovať. Ten náš vláčik. Letáčik. Dobre, sem môže ísť lovec a expert na prežití. Takže títo rovno, čo tá jedna môže ísť do jazera, by som povedal. Na jazero, pri jazero, pod jazero, za jazero. Ja, vy sa nevracáte, no tak sorry, kamoši. Môžete sa vrátiť domov. Nejaké to palivo navyše bude, ale to palivo, to je málo paliva. Prekážka. No, to je problém. Skúsime to preraziť, môže sa nám poškodiť vlak. Aha. Úžasné. Počkaj, ja si môžem dať lokomotívu viacej dozadu ako... Ako skladový vagón. To neviem, či sa ako... Nevyznám sa vo vlakoch takto dobre. Ale to, čo tam bolo povedané, to sa zdá, že sa to tak môže urobiť. Kuchynský ani nemáme. Keď tomu to rozumiem. Kto z našich sa zranil? Počkaj. Ty to vyzerá všetci v pohode. No a ešte tento, no. Nie, tento. No dobre, troška sme si dodali HPčka. Neviem, či to bol dobrý nápad, lebo my sa tam aj tak regenerujeme. Možno by sme ho mali dať do tých, čo sú zranení, do toho prvého vagónu, ktorý sme vylepšovali. Tam by sa mali, myslím, že aj HPčka doplňať. Máme len 38 paliva. Títo síce donesú nejaké palivo, ale ja neviem, či nám to vydrží vôbec do toho... On nám to nevydrží do ani tohto rajža blabavsku. Kámo, to není dobrá situácia. To je zlá situation v tejto situácii. Nevadí. Není na vybranou. Dobre, není na vybranou. Ale ideme tu na... Dobre, títo dorazili a teraz ich pošleme rýchlo na jazero. Čiže lovec expert na prežití, lovec expert na prežití nasadiť. Poďte tam.
A vy keď odrazíte, tak asi pôjdete do toho parného mlína, by som povedal. Alebo skúsime to vybaviť, tieto tri veci naraz, že by sme niekoho poslali ešte sem. To by sme museli vytvoriť tretiu četu nejakú. A teraz ako máme vedieť, kto je v tej čete? Hospodár Lupič. Asi to není dobrý nápad. Vytvárať ďalšiu, ktorá by nemala dobré hodnoty. Títo tam sú nejaké palivo, ale to bude palivo, bude presne to, čo nám vydrží do toho Riažursku, kámo. A potom sme nahraní, potom sme bez ničoho. Počkaj, oni mali doniesť palivo. Oni doniesli palivo. Alebo to sa už pripočítalo a máme iba 38, takže si... No tak to mi aj nehovor ako kámo. Dobre no. Tak snáď niečo ulovíme pri tom jazere. Lebo aj jedlo by sa hodilo a palivo by sa tiež hodilo. Táto hra mi začína pripomínať Frostpunk, že si smutný každú chvíľu. Dobre, 2 hodinky tam máme loviť. Čo relatívne dlho. Nemaj, títo kým tam dorazia, to tu je celkom v pohode. Či to automaticky mám vždycky pripísané, potom keď sa dokončia tie misie. Akože týchto som mal asi poslať sem. Môžem sem poslať nejakého, kto bude škudil, ako keby. Škudil. Nemám žiadného škudila, alebo je na misii niekde? Ja to nemôžem dojsť ani do sem, som len 41 a chýba mi 3. Ale dúfam, že títo nájdu niečo. Asi nájdu, si myslím. Bude to akurát, títo budú hodinku a títo budú 2. Presne tak vychádza. Môžeme ísť medzi tým, možno niekde podať auto. Alebo to radšej nebudeme púšťať. Ťažebný les, tu môže byť veľa dreva, ale je to nejako strašne ďaleko. Zo všetkých miest to vyzerá, že to je ďaleko. Keď tam niekoho pošleme, tak to pôjde akože hodne dlho tam. Dobre, čiže čo sme tu našli? Záclony staré hadry, obezí, výcpávky z vagónu. Ó, skrinka z léky. No ale tu na nej je žiadne palivo, kámo. Toto četa už ani nemá, už je úplne unavená. Nová hodnosť pre tohto nášho... Supermana. To sa mi celkom páči, ten sa zlepšil. Čo by sme mu pridali, ale on je čo zač. Je prúskumník, level 2. To je všetko. Dáme mu kuchaže asi. Počkaj, nemôžeme? Nemôžeme. Proč? Dobre, podľa mňa prúskumníkovi môže byť dôležité asi obratnosť. Podľa mňa, teda. Počkaj, počkaj, počkaj. Četa 2, choďte rýchlo sem. Mením vašu úlohu. Dobre, hlášenie je pripravené. Jazero bolo plné rýb. 15 jedla.
Dobre, s jedlom na tom začíname byť celkom OK. A čo budeme robiť bez paliva? Že my nedojdeme ani sem, kámo. Musíme niekde kúpiť veľa paliva, ale... Oh! Môžeme niekoho poslať do toho ťaživného lesa. To bude odtiaľ to bližšie tam ísť, jak tuto, odtiaľ to celý tento les. Žádne poflakování. Výborne, čo tu máme? Máme tu obchodníka teda. A tu je len jedlo. Kámo, tu nič iné není. Dobré. To by som nakúpil 10 jedlá, aspoň 8 môžeme kúpiť napríklad. To je všetko. I sme práve neskončili, lebo ja neviem, kde nakúpim uhlie. Akože prídeme a presne sem, kámo. 28 to vychádza. Dobre. A tu musí byť niekde uhlie, že to tá hra nemôže toto spraviť, či môže? Že by sme skončili, že nemáme. Okej, poďme sem. Máme chyby technik. Aha. Akože zatiaľ sa nám celkom darí. Len s tým palivom je to horšie. No tak smola by som to nazval. Aj peňazí nemáme veľa, lebo som nakúpil veci, ale málo paliva. Rozebírat predmety na polovo. Nepoužívať rýchlo obieh. Však ideme pomaly. Dobre, verím tomu, že tu sa dá nakúpiť. A keď nie, tak ešte môžeme ísť na tieto tri miesta. A potom rozobierať predmety na palivo. Čo nie je dobrá vec asi. Neviem, ako je to myslené, že rozobierať predmety. Ale ideme po posledné zbytky našeho paliva. Nula! Čo skoro, milí diváci? Aha, dojdeme tam vôbec? My sme tam ani nedošli, kámo. My sme tam ani nedošli. Čo mám rozobírať? Počkaj. Možno sa to dá v sklade robiť. Nezdá sa to tak... Čiže tu by sme mali poslať túto četu. A sem by sme mali poslať túto četu. Ty keď tam dojdu, tak ty to budú aj hotový, kámo. Dobre. Lupič. Zase ďalšie látky, okej. To sú strašne už unavení.
Takže jsme 88 dřeva. Nice, schod tě domů. Dobré, čiže tuto se to dá možno rozložit na palivo. Máme drevo například. Rozobrať predmety. Čiže dáme si zatiaľ například takto. Aby jsme došli sem. Kapitán Langer. Můžete vstupit, kapitáne. Zasalutujete si navzájem. Zůstává stát v pozoru. Čiže dokedy mu nepovím pohou, dotedy neprestane stát. OK. Máme tu příležitost, kterou by ste měl. Opraví se. Že máme príležitosť možno poskytnúť našu pracovnú silu, správne to chápem? Môžeme to skúsiť tiež. Už som takou v vesnici našiel. Okay. Čiže môžeme poskytnúť pomoc nejakej dedinke. Ktorej? Tejto. Veľmi to zaujímavé, milí diváci. Asi tam budeme musieť ísť. To znamená, že máme pred sebou misie 1, 2, 3. Veselý Vánoce, milí diváci. Samozrejme, tento diel už bude končiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozreli toto video. A majte pekný deň, milí diváci.